G2A, link dole v popise, chod si kúpiť nejakú super hru a užij si video. Čaute ľudia, ahojte, ovocie si mixujte! Dnes asi, bohužiaľ, nejdeme mixovať ovocie, ideme mixovať následné suroviny. Máme tu mixer. Toto video ma stálo asi 60 eur, pretože som domov musel kúpiť nový mixer, aby som mohol tento starý použiť do videa. Máme tu takéto koleso selasi, áno, potočíme si. Ak bude dvojciferné, tak ten súčet čísel bude náš výsledný produkt, ktorý ideme pomixovať. Poďme teda na to. Budeme to robiť v podstate, aké sme robili barmanov, s tým rozdielom, že ideme to mixovať. Okay. A ideme vlastne namixovať drink obidvom. Čiže jeden drink si dáme obidvaja, vyskúšame. Je tu slodký kubek. Čo je slodký kubek? To je jak tang proste. Šumienka do bohára, do vody. Mlieko klasické, Clever mlieko naše obľúbené. Máme tu cookies. Tie by som si kúpil na raňajky. Máme tu hríby, šampiňóny. Čerstvé neumité šampiňóny. Ty chceš grcať, chceš dostať otravu. Potom tu máme sos. Carolina Reaper sos. Sardinky v rajčinovom náleve. Mm-hmm. Dobrotu. Mňam. Máme tu banánik, milkshake si môžeme spraviť. Mm-hmm. Máme tu párečky. Súrové, podotýkam. Máme tu jahody, máme tu fazule a ešte tu máme, počkaj, jednu vec. Máme tu ruskú zmrzlinu. Ruská zmrzlina, môžeme si robiť milkshake. Môžeš, držím ti to, môžeš zatočiť kolesom. Nezastavuj to. 2 a 3. Čiže 5. 5? Odkiaľ, z ktorej strany? Chceš ísť? Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Banán! Čiže prvá vec je banán. Dobre, teraz točím ja. Toč. Tak chyť ty teraz koleso. Držím ti kolečko. Zatoč. Zas päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Dobre. Takže chili, banán a koľko ingrediencií? Dáme tri alebo štyri? Dajme tri. Dobre. 9. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, takže máme ruskú zmrzlinu. OK. To je jak nafúknutý balón, tým, že je to roztopené, takže... Jak veľa toho chceme reálne? Podľa mňa... Nie, lebo reálne polku, si dáme gulk proste. No toto tam budeme musieť dať celé. No tak daj tam celú ruskú zmrzlinu. A koľko dáme Karolinky? Tak akurát. A budeme to musieť ale doliať niečím, nech sa to poriadne rozmixuje, ne? Však ale to bude taká hustota. Áno. Však vodu máš? Áno, mám. Tak vodou. Úha! No dobre. Ups! Troška to dolejem, nech nevyhorí mixer hneď na prvom točení. Trošku mi ušlo. Rozlej nám tento mok. Vonia to dobre, jak milkshake to vonia. Jak to dám preč? Fuj. Tie hrudky skôr... To je otos. Tá oblatka z tej ruskej zmrzliny sa absolútne nerozmixovala. Na zdravie, bratče! Som zvedavý, kedy sa dogrcám v tomto videu. Nič som nejedol. Je ráno, nič som nejedol. A idem si dať práve banán s ruskou zmrzlinou, s vodou a s čiliomáčkou. Čiže jak sa nedoserem po prvom glgu, tak už nikdy. Oj, oj, oj. Bebe, to jak štípe! Oj, oj, oj. Dá! Oj, oj. Dá! Je to dobré, ale... Ale strašne to štípe, ty kokos. Ale tak divne, tak tlmeno. Áno. Lebo tá zmrzlina to neutralizuje zatiaľ, čo to páli. Čiže to je úplne najhorší pocit. Úplne divný efekt. Ale dobre to chutí. Stačilo? Dobre bolo? No ja si už viac nedám, ďakujem. Ale akože fú, akože je to dosť intenzívne. Mám oplatku. Fuj. Fuj, to je jak slimák tá oplatka mokrá. Je to jak mokvava chrast. Fuj! Mokvava chrast. Ty si jebnutý. No toto bolo asi to najlepšie, čo sme mohli mať, najlepšiu kombináciu, pretože ďalej tam sú nejaké sardinky, párky a neviem, no, akože mlieko a párky so sardinkami, keď padnú, tak ti hovorím, že to určite nevypijem. Dobre, máme tu 9 becí banán, teda už vynecháme so zmrzlinou, dáme si takto. Počkaj, ty nejdeš umyť ten mixer, to budem v takom mixovať? No, to hádam umieš. To si dáme. To hádam umieš, no tak nie, to vôbec. No, keď ti je ťažko, tak ti pomôže možno zatočenie kolesa. No daj. Možno ťa obšťastní. Dva. Jedna, jedna je dva. Počkaj, ale buď sladký kubek, alebo párky. No dobre, je to na tebe. Ty vyberáš, lebo ide to vlastne, ty si vyberáš, z ktorej strany ideš. Dobre, dáme sladkého kubíka. Dobre.
8. Zás? Počkaj, raz, dva, tri, čtyri, pět, šest, sedm, 8. Dobre, dáme si mlieko. Mlieko, kubek. Sladký kubek. 3. Z ktorej strany chceš? Fazule alebo z jednej, jahody? Z jednej strany sú jahody a z druhej fazule. A podľa mňa jahody, mlieko a sladký kubek bude mŕte dobrý mlieko. Tak to správame. Dobre, skúsme to zmixovať. Dobre, Selassie. Máme tu teda mlieko, kubeka a jahody. A dám tam toho málo, ne? Nebudem Dobre. Tam zbytočne dávať veci. Tak dáme tam jagod. Ježiš, ty robíš väčší bordel, jak ja som toto video ešte nič neurobil zlého. A toto je, prosím ťa, kisiel s kavatkami ovocov z vitamina C. Dobre. Šmačnego. Do tego, nemáš čego, šmačnego, do tego, všego, všego, čau. Šmačnego, žiči, polská marka, gelve. No daj polskú marku a máš tam mliečko, hej? Áno, dám, dám. A celé, celé. Nie, nie celé jebe. No. A vieš o tom, že to je tak na 10 litrov vody, tento šmačný kubek. Ideme na to, hej? Si ready? 3, 2, 1. Vyzerá dobre. Jak jahodový jogurt, ty kokos. Oh, damn, toto bude jeba. Aj keď podľa mňa to bude tak sladké, kámo, že normálne ťa z toho vypne. Vykrúti ťa z toho. A čo je to za mixer, že tie jahody vôbec nemixujú? Čak to je oné. No dajme si jogurtík. Na zdravie. Čiže zatiaľ moje ráňajky pozostávajú z roztopenej ruskej zmrzliny, banánu, chili omáčky, mlieka, konzervovaných jahod a prášku do vody. Výdatné. Raňajky no. Šampiónov. Kubek, ty kuchu, akože fúha. Fúha. Ten prášok sa vôbec neroztopil v tej vode. Vôbec sa ten prášok neroztopil. Není to zlé, len to tak kyslé a sladké. Je to strašne ťažké dole krkom. Hej, lebo je to jak betón, proste je to jak sádru, keď zalepil. Ono to chutí jak, keď si robíš smektu, ale dáš tam málo vody. No, len tú smektu, keď vypieš a so slinami ja sa vzrieš. Jahodová smekta, úplne lepivé. Vonia to dobre, chutí to, dovolím si povedať, že viac mi chutil ten banán z chili, jak toto. Mm. Mne na tom najviac vadí tá prášková chuť. Áno, lebo jasne, lebo som vysypal pol kila prášku do... Viete, mi to chutí, a keď si robím kreatín a ostane mi na spodku, keď to dopijem, a potom to musím zlížiť, fuj, no, a kriedu, keby som šral. Aha, ty, ale to máš do horúcej vody. Dobre, poďme ďalej, Selassie, stále pokračujeme. Troška sa nám zúžil výber o pár vecí, o kubeka, o zmrzlinu. Dal by som teraz fakt nejaký grc. Tak otoč, otoč. 5. Raz, dva, tri, štyri, 5, alebo raz, dva, tri, štyri, 5, čiže si 5 a 5, čiže párok. Oh, fúk! 9. Čiže párky s kukiskami. No, a potoč. Tak dajme 4, dobre, dajme posledný a dajme do neho 4 ingrediencie. 7. Dobre, čo bude lepšie? Karolina Reaper omáčka alebo banán s párkami a s čokoládovými kukiskami? Ja by som dal akože asi omáčku štipovú, nech to má... Alebo môžeme aj banán skúsiť, lenže banán párok... To sa dosereš. A dosereš sa tak či tak. Dávam omáčku. Dobre, potočím ja. A ultimátna posledná ingrediencia, ja, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beans v rajčinovej omáčke, Karolina Reaper šmačného sosa, kukisky, čokoládové, čipsové a párky. Pripravíme si tu náš stroj. Počkaj, musím otvoriť párek. No dobre. Jednu párečku tam dám? No, stačí, čím? Dve? Jedna bohate. Dobre si ho tam dal. No! Fazulári, dáme si English breakfast. Á, ty sa dobre naješ. Ale koľko? Stačí! Ty máš aj proteín, máš všetko, čo potrebuješ. Akože teraz, v tomto videu som máme vyváženú stravu. Predstav si, že dojdeš na hotel, kde sú takéto švédske stoly, ale môžeš si nabrať, čo chceš. Tie raňajky sú zadarmo k izbe, ale musíš si to zmixovať a vypiť. To je bizárny hotel. Urobme taký hotel. Tieto kukisky sú mŕte naložené. Možko, ešte to není najhoršie na tom. Nie, vodu! A jak to chceš zmixovať? Hey. To si si upíšťal, si si. Tak to... Fuj! Tak to je grc tebe. No pome! Pome na to! Môže to zapnúť? A vybombiť to.
Možná ho to týkne. Fuj! Fuj! Fuj, to vyzerá jak grcká, ty koka! Je! Je! Kakaová grcanica, ty koka. No ovoňaj to! No ovoňaj to! A povedz mi... Ja to dogrcám na šumu. Ovoňaj, no? Ja sa na šumu dogrcám. Nebuď slavý, daj si. Je mi ťažko to ovoňať. Ono to ale vonia jak... Proste ale... Fúj, tebe jebe. Ó, fúj, tebe jebe. Zvládaš to? Či budem grcať? V pohode? No, chutnej. Je to dobré? No. Je to lahodí, že? Bolo aj horšie. Ale mne tam plávajú hrudky, chápeš? To vyzerá jak hovná. Ale jak pre, sople. To je pre tú textúru. Fazulku cítiš? Trocha taký hrudkový párok. Trocha chili a čokoládový podton. Taký kakaový. Taký kakaový podton, necítiš troška? Dobre, ale vy si ešte? Ne. Napíšte do komentu, ktorý drink podľa vás vyzeral najdivnejšie, alebo teda bol podľa vás najhorší. Selassie, ďakujem, že si so mnou mixoval. Nemáš za čo? Dúfam, že sa vidíme do budúcna. Napíšte ingrediencie, ktoré by sme mali pomixovať. Áno, dobre, 9-10 sme ich mali, čiže tak nejak pomixujte. Tak napíšte 8. Napíšte nejaké ingrediencie. To nájdeš urobiť. A čaute ľudia, ahojte. Choďte na G2A, choďte na Foodshop, Codevision 20. Od včera je Codevision 20, ďalší týždeň, čiže do ďalšieho útorka. Dajte Codevision 20, kúpte si niečo, choďte na Codevision, dobre. To je niečo taká sranda. Choďte na Selassieho kanál, choďte si pozrieť jeho video, napíšte mu, že úžasné video, takéto video nájdem len u Selassieho. Presne tak. A dúfam, že sa vám páčilo video, majte sa, dajte like, dajte odber, choďte na Instagram, čaute.